Milí moji, srdečne vás vítam pri dnešnom výklade. Dnes 31. mája 2026 sme mali spln v znamení Strelca a pozrime sa na energie, ktoré sú pre nás pripravené, ktoré sa nám ukážu ohľadne lásky, vzťahu a celkovo vzťahov a partnerstiev ako takých. Takže ideme na to. Pozrieme sa, stranou od ostatných je čas vzdialiť sa. Máte si daný vzťah alebo danú lásku užívať naplno, máte sa odosobniť a nebyť v prostredí, ktoré vám uberá na tej láske, intimite a na tej spoločnej harmonii. Lietajú tu karty, je tu také dosť silné energické pole a veľmi sa to teraz rozbehlo. Príťažlivosť, vyskočila nám príťažlivosť. Priťahujete k sebe romantickú lásku tým, že si tento okamžik naplno vychutnávate. Takže venujte sa jeden druhému, vychutnávajte si danú prítomnosť a tú lásku, ktorá je medzi vami, ten okamih, ktorý proste prežívate spolu. Venujte sa jeden druhému, aby ste vedeli, že ste tu jeden pre druhého a vtedy si to prežijete na hlboko a vlastne plnohodnotne. Flirt, rozšírte svoju radostnú energiu na ostatných. Aby ste dokázali tú energiu prežiť naplno, tak musíte ju aj dávať navonok. Nesmiete ju len dusiť v sebe. Tie svoje pocity, tú vášeň ukážte navonok. Budú sa meniť energie, pretože sa bude aj veľa planét vstupovať napríklad do iných znamení, napríklad aj do znamenia leva, ktorý bude veľmi vášnivý a veľmi romantický, takže sa pripravujte na to, že to bude trošku také akčnejšie, také plnohodnotnejšie. Možno čo sa týka toho, že odchádzajú planéty z blížencov, nebude tá komunikácia úplne taká otvorená, ale zase rak je taký, že dáva tú energiu takej tej harmonie, rodiny, bezpečia, istoty. A tam sa vlastne dozvieme, že čo ako pri tých pocitoch. Spriaznená duša, áno, toto je vaša spriaznená duša. Ak na niekoho konkrétne myslíte, tak vlastne je to odkaz pre vás, aby ste vedeli, že je to spriaznená duša, ktorá je pri vás, ktorá vám je na blízku. A potom tu máme, snažte sa, vaša láska si zaslúži, aby ste sa pustili do toho, k čomu sa cítite vedení. To znamená, že ak sa cítite, že máte na tom pracovať, tak na tom pracujte, lebo je to veľmi dôležité. A čo sa týka lásky, tak sú tu nové začiatky, nové štarty, nová vášeň, nová explózia. Nebojte sa prejaviť svoje city, svoju potrebu, svoje očakávania, ale aj to, čo proste potrebujete. Aj to ukážte to, aký ste vášniví, aký ste pozorní, aký ste iniciatívni, lebo nebojte sa, nehambite sa za svoju lásku. Ukážte ju svetu a to je to dôležité, čo je potrebné. Na konci balíčka máme chémiu, je tu veľmi silná vzájomná príťažlivosť, takže ak máte náhodou niekoho vo vzťahu alebo sa vaša láska ešte len približuje možno k vám miľovými krokmi, pretože je to o tom, že nové začiatky nového mesiaca sú tu veľmi zjavné a zajtra je už 1. júna, takže všetko sa bude trošku meniť. Ešte budú stále energie silne fungujúce z toho vplyvu splnu úplňku mesiaca, ale nový štart, nové lásky, nové začiatky a nové momenty, ktoré vás postihnú. Pre tých, ktorí máte vzťah, sa to začne trošku viacej vášnivejšie a pre tých, ktorí ešte len budujete niečo nové alebo sa spoznávate, tak ten vzťah bude mať veľmi silnú energiu. Ešte sa pozrieme na jednu kartu, lebo mám tu silnú potrebu vám vybrať ešte jednu kartu, ktorú máte ako odkaz pre vás v tomto krátkom a silnom výklade pre vás, aby ste vedeli, že je dôležité si to uvedomiť a máte tu príbehy a príbehy znamenajú už sa v tých učte sa od tých, ktorí majú čo hovoriť áno. To znamená, že ak máte niekoho, kto vlastne niečo prežil, kto niečo zažil, kto svojim životom preniesol určité situácie, tak učte sa od nich, ale najlepšie sa učíme sami na sebe, pretože si to prežívame plnohodnotne a dávame ako keby taký pocit toho, že
Čo sme si prežili, to je pre nás také viac autentické, také životnejšie, také odhodlanejšie a to je práve to, čo chceme, aby to bolo zjavné, aby to bolo také naše a také naše typické, čo prežijeme naplno a s láskou. Takže sa pripravte na nové začiatky v láske, či ste zadaní alebo nezadaní, budú tu nové energie vylepšenia, pracovanie, odhodlanie, vášeň, intimita, rozkoš, ale aj spolupatričnosť a to, že konečne sa viac k sebe dostaneme, konečne to bude také viac do hĺbky, také prežité, lebo ten rak bude taký viacej citlivejší ako tí rozlietaní blíženci nestali. Takže si to užívajte, prajem vám veľa lásky, veľa štartu úspešného do nového mesiaca, ale aj do začínajúceho a blížiaceho sa leta, ktoré nech je presne podľa vašich predstav, ako si vy želáte. Tak budem sa tešiť na vás na budúce a ak máte potrebu si dať vyložiť kartičky, tak môžete ma kontaktovať na nižšie uvedených kontaktoch pod týmto videom. Prajem vám veľa lásky, veľa spokojnosti a vášne. Majte sa krásne s láskou a úctou, vaša Mirabel.